Teda sem sa. Dobre, tam môžem dávať. No dobre, takže toto celé môžem minúť navrch? No. Celé, tak jeden celý. No teraz sa mi budú ruky triasť. Si nemyslím. Môžem ešte, lebo nesledujem, sledujem toto. Všetko to nemôžem sledovať. Teraz to hovoriť nás, ale tak je predmeštok. A ukážem to teraz. Ani nie, aha. Ale aj. Dobre. Na opačnú, tam kde do odkladka, kde drží, tam daj. Kúsaj to video. Dobre. A to už aj mám asi. Ani to sa nemini. Jeden. Jeden. Tak